Čaute ľudia, moje meno je Katie Cuber, ale hlásim sa vám z kanálu Noobers Tubers. Dneska vás chcem naučiť, ako skladám, akou metodou skladám. Je to LBL, mám tam pár výnimiek a chcem vás to naučiť. Takže ako prvé základ je si spraviť takéto väčšinou biele plúško. To viete, ak viete skladať jednu stranu. Ale tak, aby vám ladili ako tuto, tak všetky takto so stredom. Tak, treba, keď to len takto. Tak. A vložím. A mám zladené všetky strany. Teraz idem doplňať. Táto je bielo, zeleno, oranžová, tak ju nájdem, kde je bielo, zeleno, oranžová. Tá je tu, tak ju vysuniem. To, kde ju chcem vložiť, dám to tam a takto. Toto treba dať von, tak robím R', D', RD a zase to tam tak vložím. A je to tam. A teraz, keď mám prvé dva, tak idem hneď robiť to, čo sa robí v LBL, až keď dokončíte to celé. Že si nájdem teraz oranžovo-zelenú a keď je tu zakliesnená a chce ísť sem, tak urobím tento algoritmus. U prime L, U, L prime, U, F, U prime, F prime a je vonku a teraz si ju zladím so stredom a urobím teraz to isté. Všetky algoritmy vám dám do popisku. Teraz nájdem zeleno-červený, zase zladím, chce ísť do tej strany, zase urobím ten algoritmus. Teraz doplním ďalšie dve. Modro-červená je tu, tak ju tam vložím. To je. Tak teraz musíte to trošku zložitejšie spraviť a máte to vložené. Teraz si nájdem. Tuto zase ju spojím tam, kde treba a urobím teraz iný algoritmus. U, R, U prime, R prime, U, F prime, U, F. A je tam. Teraz si nájdem. Tu je červeno-modrá, tak ju spojím zase. Tuto. A urobím to isté ako predtým. U prime, L, U, L prime, U, F, U prime, F prime. A je tu. Teraz potrebujem spraviť žltý kríž, keď už mám prvé dve vrstvy, čo je skvelé. Toto je mimochodom kocka Jigu mám vonk. Tak. Vidím, že tu sú všade tie. Potrebujem teraz urobiť z toho tiež kríž. Tak urobím algoritmus. F, R, U, R prime, U prime, F prime. Teraz to chytím tak, kde mám tuto. A urobím F, R, U, R prime, U prime, F prime. A spravil som nám tzv. Prípad linea. A ešte existuje L-ko, to je keď to máte, myslím, že takto. Neviem, to je či takto, alebo takto. A ešte keď to máte iba takto. Jak vyškováka. No, teraz si urobíte zase ten algoritmus. F, R, U, R prime, U prime, F prime a máme žltý kríž. A teraz je našim cieľom zložiť, teraz idem otáčať tak dlho hornú vrstvu, dokedy nenájdem, čo mi to budú dve ladiť. Takže ladiame hneď dve. A sú naproti sebe, tak si ich dám takto a urobím algoritmus. R, U, R prime, U, R, U2, R prime, U. Teraz to zase otáčam. Točím teraz takto. A už mám dve. Tak si ich teraz, keď mám takto už dve zladené, tak teraz ich nedám takto, lebo sa to nedá, ale doprava a dozadu. Tak urobím zase ten algoritmus. R, U, R prime, U, R, U2, R prime, U. A mám zladené a hneď sa mi spravila takýto blok, tak ja urobím tento algoritmus. Ako aby som urobil ďalšie. L, U, R, U prime, L prime, U, R prime, U prime. A mám stále správnu iba jednu, ale trochu sa na to rozhádzalo. Ale pokračujeme tam ďalej. Ak je to na vás moc rýchlo, tak si to môžete ešte vrátiť. Teraz už vidíme, že nám chýbajú do zloženia
iba 3 kocočky a neurobíme to corner twistom, ale urobíme to algoritmom, ktorý budeme opakovať. A je R', D', R, D, R', D', R, D. Teraz mám to už vložené, tak otočím U a urobím R', D', R, D, R', D', R, D. Otočím zase hornou vrstvou a urobím R', D', R, D. R', D', R, D. A keď otočíme takto, zistili sme, že sme zložili Rubikovú kocku. Ak ste tomu pochopili, som išiel na to moc rýchlo, tak by ste to mali zložiť. No a po prípade, ak niečomu nebudete chápať, budete to potrebovať vysvetliť trošku viac. No mimochodom, všetky algoritmy budú v popisku, jak som slúbil. Takže myslím, že sa naučíte skladať po tomto návode. Túto kocku ináč doporučujem, ako som už hovoril minulý, tak keď som robil žltý kríž, že je to Magic One, je to super kocka. A dúfam, že sa vám toto video ľúbilo a dajte like, odber a po prípade nejaký pekný rozumný koment, po prípade niečo, čo sa potrebujete opýtať. Čaute.